Ahojte, pozdravujem vás pri pravidelnej hlasovke. Možno budete počuť moje kroky, pretože sa práve prechádzam po poliach. Bola som behať a za chvíľočku vstúpim do lesa. Takže akékoľvek zvuky sú prípustné, pretože sú aj z prírody, ale aj z dediny, túto kúsok odo mňa. Každopádne vás pozdravujem a verím, že máte nádherný, krásny deň. Mňa vždy beh v prírode nesmierne nabíja, navyše dnes svieti slniečko. Vlastne keď to nahrávam, tak je sobota, takže deň je naozaj nádherný a veľmi si to užívam a to napojenie na prírodu je magické, krásne a vždy v nej nájdem odpovede. Čokoľvek, čím zápasím, mám nejaké otázky alebo možno nejaké vnútorné pocity, ktoré nie sú úplne príjemné. Vždy, keď idem do prírody, či už je to, že idem behať alebo idem iba na prechádzku, tak jednoducho dostanem odpoveď. Nepríde z hlavy, príde zo srdca, príde nejaký symbol, čokoľvek, čo mi okamžite odovzdá odpoveď, ale zároveň príroda zvyšuje veľmi našu frekvenciu a vibráciu, napájame sa na Matku Zem a naozaj nás drží nám ten priestor bezpečia a hojnosti. Takže z tohto prostredia teraz nahrávam túto hlasovku a rozmýšľala som, že o čom by som sa s vami dnes chcela porozprávať a hneď mi prišla taká téma, ktorú som pár dní dozadu nahrávala podcast. Verím, že ste si ho už vypočuli, volá sa Moderný muž, ale teraz k nemu nechoď, nájdeš si ho neskôr. A nahrávala som tento rozhovor s mladým človekom, s Andrejom Molitorisom, ktorý práve nahráva tieto podcasty a venuje sa tejto téme moderného muža. No a rozoberali sme tam veľmi zaujímavé témy a jednou z nich práve bola aj téma vedomých vzťahov. Samozrejme, všetko, čo ti poviem, je stále nejaký môj vlastný názor alebo nejaká moja úvaha, alebo ako to mám vnútri ja. Ale nebolo to tak, pravda, že vždy. Nemala som to takto ukotvené a nemala som niekedy ani sebahodnotu a sebalásku a sebaúctu, aby som si vôbec mohla dovoliť nastaviť tie najvyššie štandardy pre vzťah a tie najvyššie úrovne. Takže a sranda bola, my sme tam rozoberali, keď si ho teda vypočuješ alebo si ho počul, tak sme tam rozoberali to, že Andrej predčasom natočil rozhovor so svojou priateľkou. Oni sú veľmi mladúčky, majú okolo, ja neviem, dúfam, že netriafam zle, ale okolo 25-6 rokov, proste mladí ľudia. Ak sa nemýlim, ak áno, tak sa ospravedlňujem, ale naozaj sú to mladúčky ľudia. A oni tam nahrávali práve rozhovor o tom, že muž by nemal mať kamarátky. No, platí to samozrejme aj opačne žena. Pokiaľ sme vo vzťahu, bavíme sa o tom, že nie, že keď si single, tak samozrejme, že je to v poriadku, ale bolo to myslené tak, že keď dvaja ľudia proste spolu naozaj majú hlboký vzťah a prepojenie a chcú spoločne ísť hlbšie, počase, keď nazvem to vyprcha nejaká taká tá vášeň, tak sa môže stať, že a zdánlivo to tak vyzerá, že vo vzťahu je nuda, tak niekedy sa stane, že máme kamošky, máme kamošov, tak si nejak tak ten dopamínček dodávame cez iných ľudí a prepájame sa, občas káva a myslíme si, že aké to je super, že veď máme právo na slobodu a veď máme právo mať kamošov. Určite áno, ale vôbec nie je jedno z akej úrovne. No a práve tam jeho priateľka spomínala, že, alebo respektíve Andrej to tam potom pomenoval, že on sa rozhodol proste nemať kamarátky. Naozaj ako keby taký ten profi prístup a taký priateľský, ale veľmi čistý prístup zvolil a rozhodol sa, že to takto bude mať voči iným ženám, pretože pre neho je absolútne dôležité, aby sa dokázal veľmi hlboko prepojiť so svojou priateľkou. No a ja som mu presne na to reagovala, že s tým absolútne súhlasím, pretože mohla by som rozprávať príbehy o tom, ako poznám veľa mužov, ktorí majú doma priateľky ženy, ale nejakým spôsobom nie sú hlboko v duši prepojení a to nejdem teraz ako hodnotiť ako dobré, zlé. Len je to práve otázka alebo téma na to, fajn sa tomu pozrieť skutočne na zúbok, do akej miery máme pootvárané vzájomne srdcia a do akej miery sme skutočne pripravení vstúpiť do ozaj vedomého vzťahu. Lebo zažívať vzťah, keď je vášeň, keď je to vzrušujúce, keď je to nové, keď je to všetko sexy, to je ľahké, tam nás ovládajú hormóny.
Ale potom, keď táto fáza pominie a vzťah prechádza do hlbokej lásky, ktorá už súvisí s tým, že milujeme toho druhého ako osobnosť, ako bytosť, ako jeho dušu, tak áno, zdánlivo tam vtedy práve prichádza niekedy nuda. No a tam je dobrá otázka, že prečo potrebujem vyhľadávať práve tú zábavu niekde inde. A prečo nemám tak veľmi otvorené srdce a takú absolútne čistú, radikálnu úprimnosť sám voči sebe i voči partnerovi. A do akej hĺbky dokážem dostať vzťah, kde nie som úplne otvorený a úprimný. A samozrejme, že to súvisí s našimi strachmi. My sa bojíme ukázať zraniteľnosť. Ale je čas, ak vás tá téma zaujíma, posvetnej sexuality, kde sa alebo posvetného vzťahu, duchovného vzťahu, rozvoja duchovného prepojenia, tak je čas sa na to naozaj pozrieť a pobaviť sa o tom. A keď vás zaujíma táto téma, pretože pre mňa je to absolútne, poviem, že už také, že jasné v tom, že pre mňa je dôležité, aby som sa vedela mužovi v dôvere odovzdať, tak je pre mňa dôležité, aby som vedela, že ten muž je rovný. Je jasný a vie, kto je. A ten muž má ukotveného seba. A aj napriek tomu, že by sa mu zdánlivo mohli páčiť nejaké iné ženy, pretože však samozrejme máme oči a vidíme aj iných ľudí a páčiť sa nám môže milión ľudí, je to v poriadku, ale či sme v tom čistí a či vysielame nejaké signály podvedome, nevedomé, vedomé, lebo to všetko má vplyv na to, akú pravdu naozaj žijeme a podľa toho nás to aj samozrejme pustí či nepustí alebo nepúšťa hĺbšie sa ponoriť do duchovného rozvoja. Mnohí ľudia tu rozprávajú o spirituálnom rozvoji a o tom, ako manifestovať, ale to nie je spiritualita ani duchovno, to s tým nič nemá. To je všetko povrch a je to biela mágia. Ale ten ozajstný duchovný rozvoj je radikálna pravda k sebe. Je to hĺbka, je to nie je to príjemný proces, vieš, keď ideš absolútne do hĺbky, do tej duše, do stredu seba a rozpoznávaš ilúzie o sebe a zvliekaš sa z kože. Zvliekaš sa zo všetkých nepravdivých konštruktov, presvedčení, očakávaní toho, kto naozaj nie si a dostávaš sa do špiku kosti toho, kto naozaj v hĺbke srdca si. A samozrejme, že to súvisí potom s tým, že sa nám transformuje realita, rozpadávajú sa vzťahy, ktoré boli položené a založené na traume, ktoré nie sú pripravené ísť hlboko. Nie je to proste možné, aby sme vytvárali hlboko duchovný vlastne vzťah k sebe, ak sme ochotní zatvárať oči pred mnohými vecami, ktoré žijeme a nie sme radikálni. A ja viem, že to nie je príjemné. A ja viem, že to nie je ani pre každého, lebo to si vyžaduje skutočne, že velikánsku odvahu. Tam spoznáš o sebe také strachy, o ktorých sa ti ani nesnívalo, že máš. A načrieš do hlbok aj veľkého temna. Prejdeš cez taký ten pomyselný strašidelný les vlastnej duše. Lenže to je to oslobodenie, vieš. A práve to ma inšpirovalo k tomu, aby som pondelkový tréning určite venovala aj tejto téme. Ženská energia ako superpower nie je povrchný tréning, kde sa budeme baviť o tom, že máš byť žena, ktorá sa o seba stará, ktorá, si verí, ktorá ide po povrchu. Vôbec to takto nechcem, aby to takto bolo. A keď som sa dnes pripravovala, tak mi tam natekali také krásne, hlboké veci a hlboké myšlienky, hlboké odkazy cez moju dušu, že sa nesmierne na ten tréning pondelok teším a práve otvoríme aj túto oblasť duchovného prepojenia sa s mužom. Duchovného prepojenia sa sama so sebou. Pôjdeme do hĺbky srdca, do komnaty duše a budeme liečiť sami seba, lebo nikto nám nedokáže pomôcť na tejto planete, len my sami. A ja sa nesmierne na ten tréning teším. Pretože mne sa toto deje stále, že keď prichádza už nejaký tréning, ktorý je nový, ktorý ešte nebol vonku,
tak ja sa na jeho energiu a na tie dušičky, ktoré tam už sú, pretože už je vás tam viac ako 200, myslím aj 250, možno aj 300 prihlásených, tak to je práve to, čo vy potrebujete a čo vás zaujíma, s čím rezonujete a akú otázku kladiete do toho éteru. A ja to zachytávam a ladím sa práve na to, aby som vám dodala to, čo potrebujete. Takže keď tam ešte nie si prihlásený, ak si aj muž a chceš a potrebuješ tam byť, nech sa páči, dvere sú otvorené, pretože je to veľmi dôležité ukotviť aj ženskú energiu v mužskom tele a v ženskom tele ukotviť mužskú energiu, takže je to také vzájomné. Tak ťa pozývam, klikni na link nižšie a poď prosím na tento tréning, ktorý bude zajtra. Ak to počúvaš neskôr a už je dávno po 20.10., tak si samozrejme tréning nájdeš na mojom webe www.katarinahavlikova.sk. A verím, že ti aj dnes taká kvázi úvaha, také trošku zamyslenie, aj keď to sú také moje myšlienky, ktoré s tebou zdieľam, otvorili zvedavosť. Kam sa dá dostať v rámci vzťahov? Do akej úrovne a hĺbky sa dá dostať v rámci prepojenia posvetnej sexuality a posvetných duchovných vzťahov? Čo vlastne duchovný vzťah je? A čo je naozaj sebaláska? A čo je naozaj bezpodmienečná láska? A čo je naozaj magická ženská energia? Čo dokáže? Čo dokáže v našom tele, v našej mysli, v našom srdci a v našom živote? Ak si ju dovolíme žiť naplno. Tak, milá žena, milý muž, ďakujem ti, že si mi venovala pozornosť. Teším sa na teba už čoskoro na tréningu Ženská energia ako superpower. Maj ešte krásny zbytok dňa. Ahoj!